Bohužiaľ sme nepotešili ani samozrejme hlavne divákov a našich fanúškov, pretože bol to hodne bojovný zápas s minimum šanci, minimum strel. Strel na konci rozhodla situácia, ktorá vlastne nebola šanca. To nebola šanca a vlastne tak rozhodla o tom zápase, že sme jak sa vyvíjal ten zápas, asi remizový zápas bohužiaľ prehrali. V tom prvom počase vstupili sme do zápasu dobre. Snažili sme sa kombinovať, snažili sme sa, aj keď super samozrejme bol pozorný tej defenzíve a snažil sa pozískanie balónu balónem za nás prechádzať do rýchlych protiútokov. Ale mali sme tam samozrejme jak z jednej strany z ľavej dve situácie, tak samozrejme z pravej asi 4-5 situácií, kde sme vnikli do 16 a vôbec sme nedokázali vyriešiť finálnu fázu vlastne adresnou prihrávkou, to znamená všetkých 7 situácií vlastne skončilo asi prihrávkou do supera, nebola tam žiadna vlastne adresná prihrávka 16. To znamená, chybala samozrejme kvalita, tak možno kľud 16. No, skomplikovali sme si v tom druhom polčase, pretože sme si niečo povedali a skomplikovali sme si ten zápas tým, že vlastne sme šli do 0-1 v 47. minúte a tým pádom sme stratili taký kľud a musím povedať, že to bolo len také bojovanie. Chýbal tam samozrejme viac kombinačná hra, viac niečo prekvapivé. Centre sa nám zostan moc nedarili. Aj tak sme sa dostali so železom do jednej čistej vyloženej šanci ako a znovu to zakončenie samozrejme šlo nad bránu, takže nebola to vlastne ani strela na bránu a je to samozrejme škoda. Tak malá nabitka hráčov, tak samozrejme hráme na dvoch útočníkov, ktorí tam samozrejme musia byť po každom, z druhej strany by sa to malo uzavíjať ako a samozrejme tí stredoví hráči jak Jafič, tak samozrejme raz by sa na tie balóny mali dostať, to sme sa jednoducho nedostali, ale ťažko povedať, že malá nabídka ako malo hráčov, no tak musím sa na to samozrejme podívať, musia tie centry samozrejme byť viac adresné, tých centrov sa samozrejme letalo hodne, ale nebol tam jeden center, ktorý by sa mohli aj zakončiť. Tak uvidíme, tak bavíme sa o tom, chceme samozrejme hráčov, nie je to jednoduché. Musíme si uvedomiť, alebo hráči si takisto musia uvedomiť, pokiaľ hráme na dvoch útočníkov, tak tá kvalita do tej ofenzívy musí dojsť. To znamená, stále som, keď som hral na dvoch útočníkov, som hral pretože tú prácu toho mužstva, tí dvaja hráči na vrchu, koľko dokážu udelať ten zápas sami, jo? To znamená, musia byť nebezpeční, musia byť hlavne nebezpeční v zakončení, musia si niečo vytvoriť sami, jo? Musia samozrejme mať zakončenie nejaké, jo? To, že samozrejme bojí sa, že sa v poli bojuje, to je v poriadku, ale když sú tam dvaja a hrajú relatívne blízko tých dvoch stoperov, tak si musíme poradiť samozrejme.